Aký je to pocit, pán prednosta, lebo vidím, že Žiarite patrí medzi 5 pracovísk na svete, ktoré robia túto novinku? Určite je veľmi dobrý a teší ma to, že sme niečím prispeli a hlavne ma teší, že vieme vyriešiť ťažkých pacientov. Že sme našli nejakú metodiku, ktorá zníži počet týchto postihnutých pacientov. Že ste si vybrali práve Londýn, kde ste sa to učili, že či teda všetkých 5 pracovísk na svete to robí s tými štepmi za ušami, alebo každý nejakým svojím iným spôsobom? Tak Great Ormond Street Hospital je jedné z najlepších nemocníc, teda zariadení na svete. Má veľmi dobrý kredit, máme tam kontakt, máme tam priateľov, ktorí nám otvorene povedali o všetkom. Čiže nešli sme do toho nejak zaslepene. Presvedčili ma výsledky a hlavne videl som pacientov. A myslím si, že tie skúsenosti človek už nejaké má. Týchto metodík na opravu alebo riešenie hypospády je neúmerne veľa. Pôsobil som v Liverpooli, keď som mal 40 rokov, kde letela americká forma, ktorá sa používa aj do dneska. Ale táto sa mi viacej pozdáva. Takže asi tak. Je táto metóda, môžete povedať, dať tým rodičom takú nádej, že je to 100%, alebo v tej medicíne aj tu platí, že nič nie je 100%? No, ja by som sa k tomuto ešte predsa len trochu zdržal. Vyzerá to veľmi optimisticky. Títo pacienti boli naozaj odsúdení len na tento spôsob, lebo už nemali žiaden materiál. Čiže môžu byť radi, sú radi a sú šťastní, že sa našiel nejaký ďalší spôsob, a ako sa ukazuje aj úspešný. Takže hádam k tomu len tak, tí pacienti, ktorí nemajú materiál, to je veľmi ťažká situácia. A keď vidíte tie oči toho dieťaťa a tých rodičov, tak vás to inšpiruje hľadať niečo lepšie, nové. Ja sa s hypospádiou už trápim 30 rokov. Takže možno, že teraz vidíte ten výraz taký aj z toho dôvodu, že vidíme nejaké svetlo u tých ťažkých pacientov. Stále sa bavíme o tých ťažkých pacientov, lebo ľahšie formy sú. To je úplne iná problematika. Ako žili tí ťažkí pacienti predtým a aký rozdiel bude medzi tými, ktorí už budú mať za sebou tú novú metódu? Tak jednak títo pacienti, o ktorých je reč, sú starší. Takže oni už vnímajú, že nemajú penis taký, ako majú kamaráti. Že cikajú, dá sa to porovnať ako dievčatka. Neviem sa úplne preniesť do myslenia takýchto detí, ale myslím si, že každý, keď toto hovorím, si vie predstaviť asi, ako sa cítia. Určite nejakú diskrimináciu cítia. Dneska aj majú vyvinutý penis. Je neuveriteľné, ako to vnímajú tieto deti. Takže to je zároveň aj odpoveď. A zároveň aj sú schopní alebo podstúpia aj náročné procedúry. To je obdivuhodné. Takže vnímajú to, určite to vnímajú, ale ako vnímajú, presne to si netrúfam povedať. Koľko si myslíte, že takýchto zákrokov teraz budete robiť napríklad do roka? Dá sa to nejakým spôsobom vyčísliť? Toto bol druhý? Toto bol druhý. Ja myslím, že máme teraz rozohraných ešte ďalších dvoch. Keď rátam, že tých hypospády ľahších je asi tak 60 do roka, z toho takých 4 až 5 by mohlo byť ťažších, tak toto nás asi čaká do budúcnosti. A čo teda ešte bude o rok s týmto pacientom dnešným? Dúfam, že vás zavolám, že sa nám podarilo zrekonštruovať tak, ako to chceme, ale ja myslím, že v tomto rekonštrukčnou fázou už nie je problém. To je taká rozpracovaná metodika, tam by som neočakával problém. Čo sa tam teraz vlastne ten rok bude diať? Mierim na tie cieľy, čo si spomínali. Tak my ho budeme samozrejme sledovať, toho pacienta. A dneska bola napríklad kontrola, kde sa potvrdilo, že ten štep sa správne vyvíja, dostáva správnu farbu. Bude sa meniť konzistencia tej kože. Tá koža by mala dostať elasticitu svoju. Očakávam, že to dosiahne. Takže sa budeme sústredovať na to, jak sa farbí, akú bude mať štruktúru a budeme odhadovať timing, teda čas tej definitívnej rekonštrukcie. Posledná otázočka. Predpokladám, že jeden veľký sen sa vám splnil, že ako viete pomôcť svojim pacientom. Aký je ďalší?
No tak to je ťažká otázka. Tých pacientov sú aj z iného súdka. Samozrejme máme tu pacientov, ktorí voľakedy končili na dialýze alebo mali ťažkosti veľké. Dneska vieme im zabezpečiť kvalitný život a zrekonštruovať močové cesty. Toto sú, ale to je z iného súdka. Toto je samozrejme problematika taká, ktorá ma potešila, lebo toto patrilo ešte medzi také miesta, s ktorým som sa trochu aj vnútorne trápil, priznám sa. Chcete vedieť, kde sa zameriavame? No, chceme sa zamerať ešte na malformácie alebo vrodené vývoje chyby močového mechúra, kde chýba predná stena. Snad sa stretneme v budúcnosti, ale v krátkej budúcnosti. Toto by bol ďalší priestor a opäť spolupráci s Angličanmi.